Toto som nerobil už veľmi dávno. Čaute, to je Michal. Toto video robím vlastne z dvoch dôvodov. Jedna vec je to, že dostal som trošku neplánovanú reklamu, takže sa tu na tomto kanáli môžu v týchto dňoch objaviť nejakí ďalší ľudia, ktorí tu ešte nikdy neboli. A druhá vec je, že mnohí z vás, ktorí sa chodíte častejšie, tak ste si všimli, že tu nastalo trošku väčšie ticho a kľud, než bývalo zvykom. Hoci nie je to zasa až tak celkom úplné prekvapenie, pretože to posledné video, čo tu pribudlo, bolo naozaj pred rokom alebo viac. Takže v tomto smere moja produkcia trošku pohasla a možno by chcelo niečo o tom tiež povedať, ale ako začať? Možno by som začal od mojej dovolenky, ktorú som mal pred vyššie mesiacom. Dovolenka bola skvelá, zvlášť vďaka mojim najbližším. V Trnave sme strávili spoločný čas z príležitosti narodení mojej sestry a v Bratislave sa mi rodičia ako vždy postarali o pohodlie a tentokrát dokonca aj pozvali na koncert. Ak sa vám páči klasika, v popise videa nájdete odkaz na jeho záznam. Okrem toho sme mali stretávku nášho seminárskeho ročníka, z ktorej som mal radosť, keďže s viacerými som sa naozaj od oných čias nevidel. Každopádne to bolo ale hlavne čas trošku aj na také zastavenie sa, na reflexiu, uvažovanie nad tým, že čo ako ďalej. A tento čas som sa snažil nejak tak využiť čo najlepšie a priniesol svoje ovocie. O mnohých veciach by sa dalo hovoriť, mnohé sú možno skôr viac také osobné. Možno by som spomenul jednu takú maličkosť. Začal som si písať denník, poradili mi to viacerí. A možno, že niekedy poviem viacej o tom, je to zaujímavá skúsenosť. Ale bolo to aj o tom, že ako vlastne, čo sa vlastne deje vôbec celkovo aj v tom mojom živote osobnom, pracovnom a tak ďalej. A tam, kde si sa vlastne vynorila aj tá odpoveď na otázku, prečo je to tak s tými videami, možno čiastočne aj kvôli tomu, že za ten posledný čas, za tie posledné 2 roky sa toho zomlelo veľmi veľa. Po mnohých stránkach zomleli sa mnohé veci, ktoré mi zabrali veľa času, veľa energie. A čiastočne za to môže aj tá hlavná práca, ktorú teraz mám, ktorá je na liturgických knihách, ktorá je prácou vyslovene kreatívnou. A uvedomil som si, že zvlášť po takej práci, keď potom príde ten voľný čas a tento kanál je samozrejme stále moje hobby, tak jednoducho mám už tej kreatívnej činnosti dosť a radšej si možno skôr nejaké video pozriem, než by som spravil. Takže viac menej aj tam je čiastočne pes zakopaný. Navyše, akýmsi spôsobom sa veľmi zmenil charakter tohto kanála od toho, ako začal. Lebo začal som ho naozaj s tým, že som mal nejakú osobnú motiváciu robiť niečo, čo ma baví a zaujíma a čo môže byť zaujímavé aj pre iných. Kdežto ono sa tak trošku zmenila celá tá filozofia toho kanála naopak, ako si tak na to, že čo spraviť, čo by bolo zaujímavé pre tých druhých, alebo čo druhí odo mňa chcú, možno aby som urobil, alebo tiež čo som si naplánoval kedysi. A treba povedať, že mám celkom slušný zoznam vecí, ktoré by som chcel spraviť na tom kanáli, ale z ktorých sa stala tak trošku taká nejaká viacej povinnosť, než osobné hobby, viacej čosi, čo ma tlačí zvonka, než čo by som chcel robiť ja. A zase na druhej strane, ako to posledné, čo by som chcel, bolo teraz zrušiť kanál, alebo prestať robiť s týmito vecami, pretože tieto veci ma stále bavia, stále ma baví robenie videí. Aj keď to tu na tomto mieste nie je vidieť. A tak som si uvedomil, že musím trošku zmeniť filozofiu. A tým pádom, jedna z vecí, ktorú som si vtedy povedal na tej dovolenke, že nechám toto leto
kanál stranou. No, teraz som to porušil, ale OK. Mám na to dôvod. Preto aj nebol žiadny live stream a ani teraz vlastne v tom takomto zvyšenom čase, ako zvykli bývať, nebude ani v auguste. Plánujem až ďalší na september a plánujem isté zmeny, ale myslím si, že sa nám to bude páčiť. Tie live streamy chcem nechať v prvom rade pre vás. Na druhej strane sa chcem vrátiť k videám, ale s trošku inou filozofiou. A tu som si povedal, že nebudem hovoriť o žiadnych mojich plánoch ani žiadnych veciach, ktoré by som chcel urobiť. Jednoducho, chcel by som, aby bolo vidieť výsledok. A to je dôležitejšie, než možno hypovať s nejakými plánmi. Takže to bude trošku také, to bude trošku taká zmena. A v tomto smere je otázka, že kedy vyjde nové video a koľko bude tých nových videí a či vyjde v akej frekvencii a podobne, jednoducho, ako týmto sa proste nechcem riadiť. Budete mať určite priestor aj vy, kvôli tomu práve chcem pokračovať aj v tých live streamoch a samozrejme budem vždy rád, ak prídete s nejakým tým komentárom, s nejakým postrehom a pokiaľ by ste sa chceli s nejakou konkrétnou vecou obrátiť priamo na mňa, tak samozrejme aj túto možnosť máte. Lebo to je ako vždy pod každým videom, tam dole sú linky na môj Telegram, aj na skupinu, kde samozrejme, keď niekto niečo napíše, tak to vidia všetci, ale aj na môj osobný účet, kde jednoducho, ak mi napíšete, tak je to komunikácia, ktorá je medzi nami. Takže tak. Ticho bude zrejme na teraz pokračovať ďalej, ale myslím si, že sa tu zase nezačnú objavovať nejaké veci. Takže. Zatiaľ sa majte. Prajem pekné leto.